Ďakujem za slovo, dámy a páni. Po druhýkrát predkladám návrh ústavného zákona, ktorý absolútne všetci poznáte. Je to návrh ústavného zákona, aby na území Slovenskej republiky bolo skonštatované, že občan Slovenskej republiky má právo kedykoľvek vyvolať referendum o tom, že politikov, ktorých si zvolil do verejných funkcií, ich tam viac nechce. Je to základom demokracie. Myslím si, že za toto obdobie pol roka ste sa absolútne všetci oboznámili s tým zákonom, pretože až na pár jednotlivcov, myslím, bola to verejne len pani Veronika Remišová, sa celá politická reprezentácia unisono vyjadrila, že takýto ústavný zákon podporí. To znamená, je mi zrejme aj zbytočné ho nejak hlbšie predkladať, keď existuje všeobecná politická zhoda na tom, ktorú ste deklarovali verejne, celej verejnosti pred kamerami, nebolo to deklarované tajne, niekde na chodbách. Povedali ste, že áno, aj keď s tým referendum nemusíte súhlasiť, čo je úplne logické, veď ste pri moci, je úplne prirodzené, že chcete pri tej moci zostať, aj keď to nemusí úplne každý rozumieť, že prečo, keď ľudia vás pri politickej reprezentácii už nechcú, ale teraz nie je to o tom, že či máte alebo nemáte byť pri moci, je to o tom, že či akceptujete to, že sa nestáva poslanec Národnej rady na obdobie 4 rokov nejakým monarchom, ktorý si môže robiť absolútne, čo chce, kedy chce a nemôže ho občan Slovenskej republiky odvolať. A myslím si, že medzičasom áno, existujú už aj nejaké posuny. Vidíme zrazu, že konštatuje napríklad predseda parlamentu Boris Kolár, že vraj poslanci majú zrejme poslanci tohto parlamentu majú právo vykonávať svoj mandát, lebo že vraj by v opačnom prípade došlo k porušeniu ich ústavných práv. Myslím si, že táto argumentácia je absolútne scestná, aj keď medzičasom asi ten polorok ste využili na to, aby ste takúto nejakú argumentáciu našli, pretože bol to tento parlament, ktorý zmenil ústavu a tento parlament prijal zmenu ústavy v tom bode, že ak sa príjme ústavný zákon, a toto je forma ústavného zákona, už ústavný súd nemá právo vykladať ústavné zákony. To znamená, keď sa príjme na pôde Národnej rady ústavný zákon, ktorý skonštatuje, že na Slovensku je možné, čo si myslím, že vždy aj tvorcovia ústavy to brali ako samozrejmú vec, pretože v demokracii platí to, že dovolené všetko, čo zákon nezakazuje, vy ste to prenesli do geniality, že začali ste obmedzovať ľudské práva vyhláškami. Hej, to, čo platilo vždy, že neznalo zákona neospravedlne, vy ste posunuli do absurdity, že znalosť vyhlášky neospravedlne občanov. Ale celý tento postupný marazmus právny, ktorý ste tu zaviedli za tieto 2 roky, sa končí, rozpadáva sa to. A práve preto je potrebné jasne stanoviť pravidlá. A keď teda sa našla skupina politikov a nikto neveril, že to budete práve vy, ktorí ste sa oháňali tou demokraciou tak najviac, že budete mať práve problém s tým skonštatovaním, že či teda občan má právo odvolať svojich politikov, tak teda je tu táto ústavná iniciatíva. Ja som rád, že som pred pol rokom prišiel s návrhom zmeny ústavy, ktorý medzičasom všetci sa zhodli, že je jediný možný. Jediný možný, pretože plne v súlade s tým nálezom ústavného súdu. Bolo absurdné, že sme tu na chodbách parlamentu počúvali, že ako rozhodne ústavný súd, a on naozaj tak rozhodol. Zrejme sú tam úžasné nadštandardné vzťahy, že rozhodol presne tak, jak sme to počúvali. A dôkazom toho je, že som to napísal presne tak, ako to ten ústavný súd o pár dní na to povedal, že takto má byť. Takže už keď tam tie vzťahy sú takéto geniálne, že sa tam príjmajú rozhodnutia presne tak, ako sa rozpráva tu na chodbách, že sa príjmu, tak tu máte riešenie, ktoré ústavný súd povedal, že je jediné možné. A druhá vec, ktorá tu je, predsa len sme sa v tej snahe Zuzany Čaputovej zmáriť to referendum posunuli o krok ďalej, pretože ústavný súd skonštatoval, že tie reči, ktoré tu vedol pán Dostal, že on sa nebude cítiť byť viazaný rozhodnutím referenda a že Národná rada bude musieť ho nejak ešte potvrdiť a že on nikdy za nič také hlasovať nebude, tak ústavný súd skonštatoval aspoň v tom, lebo to už ste cítili, že to by bolo za čiarou, že ešte teda ste chceli vyjsť trošku v ústretí aj v tejto oblasti, že
nebude treba potvrdzovať de facto rozhodovania ľudí v referende, že ak je tá otázka jasne položená s jasným odpovedou, tak sa to automaticky píše do zbierky zákonov a v tomto prípade by to bolo silou ústavného zákona. Takže, dámy a páni, vzhľadom na to, čo sa tu deje, vzhľadom na to napríklad, že vidíme, ako sa tu porušujú všetky sľuby, ktoré pred voľbami boli dané. Napríklad Richard Sulík tvrdil, že nikdy nepríde k zvyšovaniu daní a včera v skrátenom legislatívnom konaní prídu dodaniť nejakú firmu, ktorá je na kolenách ekonomicky, ktorá je zadlžená do pouši, myslím tým Slovenské elektrárne, a ktoré tvrdia, že idú skončiť v bankrote, ale neprídete so zdanením bank, ktoré sa topia v ziskoch, kde sú stovky miliónov a práve preto majú tie daňové zisky také vysoké, pretože jedna z prvých vecí, ktorú ste prijali, bolo zníženie alebo odstranenie daní pre banky. Takže aj práve preto verím, že opozícia príde s jednotným návrhom na zmenu, teda keď sa ide brať tým bohatým a chcete to dávať tým chudobným, tak príde s návrhom, že v poriadku zdaňte aj banky, pretože zaznievajú také zlé kubičie hlasy, že celá zmena napríklad zdaňovania tých elektrární má byť o tom, aby ste tam dopomohli zmenám vlastníckych štruktúr. Druhá vec, ktorá je napríklad, veľmi dobre si pamätáme, ako sa rozprávalo o slobode slova. Dnes máte ministerku, ktorá chce ľudí zatvárať za názor na 10 rokov. V troch veciach. Ak nebudú tí ľudia vedieť dokázať, že hovoria pravdu, ak majú z toho akýkoľvek profit, alebo akýkoľvek benefit a majú veľký vplyv. Prosím vás pekne, toto si nedovolili ani komunisti. Na základe tohoto dokážete zatvárať napríklad kňazov, ktorí majú veľký vplyv, ktorí každú nedeľu dostanú do zvončeka nejaké peniaze od veriacich a ktoré tvrdia veci, ktoré sa nedajú dokázať. Napríklad, že existuje peklo, jak to chcete fakticky dokázať. To znamená, vy dávno robíte veci, ktoré ste nikdy nikomu nehovorili a tá posledná zmluva, kedy ste absolútne spochybnili existenciu Severoatlantickej aliancie ako obranej štruktúry, kedy ste rozprávali, že ak nepríjmeme nejakú zmluvu, o ktorej ste nikomu vo voľbách nič nehovorili, práve naopak ste sa od nej dištancovali, tak zrazu ste povedali, ak túto zmluvu nepríjmeme, tak nebudeme v bezpečí žiť. Ešte nikto tak nespochybnil Severoatlantickú alianciu, ako ste to urobili vy, teda pán Valašek, keď písal prejavy pani Čaputovej. Toto sa nepodarilo ešte nikomu. Takže toto sú veci, ktoré dokazujú to, že klamete ľudí v priamom prenose a mali by mať právo tí ľudia kedykoľvek si povedať v poriadku, toto nie je reprezentácia, ktorá mala našu moc a práve preto očakávam, že sa vyjadrite k tomuto ústavnému zákonu tak, ako ste pred pol rokom všetkým verejne slúbili, teda že za ňo budete hlasovať. Ďakujem pekne.